Potrebuješ pri rekonštrukcii bytu alebo domu vrtať do steny, stropu alebo podlahy a máš problém s tým, že nepoznáš rozvody energií, vody alebo kúrenia. Práve preto som si do dnešnej recenzie pripravil Parkside multidetektor, ktorý by mal dokázať odhaliť práve inžinierské siete pod omietkami v betóne alebo kľudne aj pod sádrokartónom v drevostavbe. Takže pomôcka, ktorá ti dokáže ušetriť množstvo starostí a hlavne ti pomôcť ešte pred tým vrtaním správne lokalizovať miesto, kde môžeš vrtať otvor. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, 3 jednorázové akumulátory Tronic štandardu AA, púzdro pre ochranu meracieho zariadenia a samotné meracie zariadenie Parkside Performance. Dizajn multidetektoru Parkside v sérii Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni, rovnako dobre na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj túlosť konštrukcie, spĺňa aj krytie IP5X. Ergonómia je na vynikajúcej úrovni, hlavne vďaka nízkej hmotnosti a malým kompaktným rozmerom. Tu je ale škoda, že nie je kompatibilný s platformou X12 Volt Team. Poháňajú ho 3 AAčkové akumulátory. Na spodu nájdeme mäkčený povrch pre klzanie na omietke a detekcia detektoru v horizontálnej a vertikálnej polohe. Nájdeme tu aj pogumované prvky okolo detektoru a aj na madle. Ovládací panel je jednoduchý. Nájdeme tu tlačítko zapnutia, kde sa automaticky rozsvieti zelená ledka, ak merací detektor nezdetekuje žiadne kovy. Je tu režim merania kovov alebo vodičov pod napätím od 120 do 60 mm. Práve pre vodiče pod napätím môžeš vidieť, detekcia už zdetekovala prsteň na mojej ruke. Je tu taktiež zvuková signalizácia, ktorá sa dá vypnúť, ak by ťa to náhodou otravovalo, či už teba alebo kolegu na pracovisku. Taktiež tlačítko kalibrácie a ďalšia meracia funkcia, napríklad detekcia dreva alebo kovovej konštrukcie pod sádrokartónom. Tolerancia multidetektoru je výrobcom uvádzaná plus minus 10 mm. Jeho celková hmotnosť je kompaktných do 400 g. Pre ukážku funkčnosti multidetektoru som si pripravil hranol o hrúbke niekde okolo 12 cm. Mám tu 3 otvory pre materiál oceľ v hĺbke 3, 6 a 9 cm, ciky 3x2,5 v rovnakej hĺbke a dátový vodič CAT 5 v hĺbke 3, 6 a 9 cm. Môžeš vidieť, aktuálne je meradlo nastavené na detekciu železa. Máme tu zelenú ledku, znamená, že v tomto mieste je bezpečné vrtať. Je to tak. No a mám tu zapnutú aj zvukovú signalizáciu, ktorá píska takmer okamžite, ak sa priloží k materiálu, ktorý je vodivý. Môžeš vidieť, dátový vodič je zdetekovaný viac ako presne. Sice nám nezobrazuje v centimetroch jeho hĺbku, ale je to celkom presné. Ja si to nepretržité pískanie vypnem, pretože ma to trošku otravuje. No a môžeš sledovať semafor, červená ledka, ak sa oddiali, zmení sa na oranžovú alebo zelenú. V týchto miestach je bezpečné vrtanie. 3x2,5 v hĺbke 3 cm. Zdetekovaná. Na to meradlo je potrebné trošku pomaličky posúvať, aby to bolo čo najpresnejšie. Hĺbka 3 cm, takmer presne. No a pokračujeme na oceľ, ktorá je v hĺbke 3 cm,
a môžeš vidieť jeho polohu, ktorá je presná a taktiež meradlo ukazuje hĺbku materiálu. Je to 3 cm. Takže nie v každom materiáli sa dokáže zobraziť vlastne tá nameraná hĺbka vodiču alebo teda kovu, či už v stene alebo v dreve. No a teraz všetky tieto materiály vyskúšame na hĺbke 6 cm. Takže začíname oceľ. Tu môžeš vidieť, ako funguje pekne aj tá vzdialenosť, ktorú nám nameralo na 7 cm. Síce už nezobrazuje jeho presnú pozíciu, ale máme tu aspoň nejakú informáciu. 3x2,5, tu môžeš vidieť, zobrazuje sa informácia o tom, že tu nie je v tomto mieste bezpečné merať. Nemáme tu presnú pozíciu vodiču. No a prechádzame na dátový vodič, kde rovnako zdetekovalo, že sa tam niečo nachádza, ale nemáme jeho presnú pozíciu. No a prechádzame na hĺbku 9 cm pre všetky materiály. No a tu rovnako už vlastne strácame absolútny kontakt. 3x2,5. Tu ešte je niečo zachytené, že v tomto mieste nie je bezpečné vrtanie. A detektor sa snaží namerať aspoň niečo. Je zaujímavé, že v hĺbke 6 cm to bolo bez akéhokoľvek vytýčenia miesta a v hĺbke 9 cm sa to preblikáva. No a plná oceľ. Tu je to najpresnejšie. Môžeš vidieť presné miesto a aj hĺbka prístrojom nameraná na 10 cm. Takže samozrejme záleží aj od toho, aký je ten materiál magnetický. Ďalej sa pozrieme aj na detekciu materiálov, teda konštrukcií, či už dreva alebo originál sadrokartónovej konštrukcie. Práve pod sadrokartónom vyskúšame detekovať dosku. Tu je vidieť, tá je zdetekovaná, plus minus v strede. Ďalej tu máme konštrukciu sadrokartónu, znova zdetekovaná. Pomaličkým pohybom dokážeš celkom presne zdetekovať miesto, kde sa nachádza konštrukcia pod sadrokartónom. Teraz znova na sadrokartóne vyskúšame funkciu hľadania kovu. No a tu môžeš vidieť, ako rýchlo reaguje v hĺbke približne 1 cm, pretože ten sadrokartón nie je hrubý a aj to meranie výsledku je približne presné. Takže detekcia sadrokartónovej konštrukcie je absolútne perfektná, rýchla a presná. Stavbu mám zateplenú z 10 cm hrubého polystyrenu a v týchto miestach sa nachádza vodič, ktorý je pod omietkou a pod zateplením. No a v týchto miestach samozrejme nie je možná žiadna detekcia, pretože polystyren je hrubý približne 10 cm, plus je tam nejaké to lepidlo. Takže z vonkajšej strany, ak máš stavbu zateplenú, nie je šanca zdetekovať vodič pod omietkou. Detekcia vodiču v drevostavbe je viac menej bezproblémová. Tu môžeš vidieť za pár sekúnd nájdené miesto, kde sa nachádza vodič. Je to približne 30 cm od kraja. Pozrieme sa aj zvnútra, kde je prívod vlastne vo vnútri v konštrukcii vyústený na vypínač a taktiež je tu už
sieť na svetla, takže približne tých 30 cm od kraja je zdetekovaný absolútne presne vodič s prívodom. Takže pozrieme sa aj na detekciu betónového poteru, v ktorom je oceľová výstuha s okom 150 na 150, približne 10 až 12 cm hlboko. Sú tu nejaké signály v hĺbke 12 cm. Pri pomalom pohybe to dokáže približne zdetekovať miesto, kde sa nachádza materiál, ktorý je magnetický. Myslím, že to celkom môže sedieť a samozrejme tých 12 cm je presne hraničná hodnota detekcie v materiále. Ďalej sa pozrieme aj na detekciu pod obkladačkami, kde viem, že sieť je práve v týchto miestach nad zásuvkou. Vyskúšam teda priložiť a tu môžeš sledovať po zvukovej signalizácii aj počúvať, že je tu množstvo výstrah, ktoré sú falošné. Ja preto spravím kalibráciu. Môžeš aj tak počúvať množstvo falošných signálov. Ja vypnem tie zvuky, ale môžeš to vidieť na ledke počas približne 2 metrov. To stále preblikuje na červeno, sú to teda falošné signály bez vytýčenia miesta. V tomto mieste ale už môžeš vidieť, je detekované presné miesto, kde by sa mohol nachádzať vodič pod napätím a tak aj je. Je to presne pod touto zásuvkou je prívod siete 230 V. Teraz prejdem späť a môžeš vidieť, ako keby sa detektor naučil na tomto materiáli pracovať správne, skalibroval sa a teda už dokáže presne vytýčiť a teda spoznať miesto, kde sa nachádza vodič pod napätím. Takže je potrebné sa s tým naučiť vlastne pracovať a teraz to funguje už stabilne. Už tu nie sú žiadne falošné signály a dokáže to opakovane spoznať miesto, kde skutočne je vodič pod napätím. Takže bez falošného signálu. Pozrieme sa samozrejme aj na správnu detekciu vodičov pod napätím pod MPIčkovou omietkou. Vodič je práve pod touto zásuvkou. Znova to dám kalibrovať a môžeš vidieť vždy nejaké tie falošné výstrahy. Ja viem, že tam nie je žiadny vodič. A máme tu už detekciu, kde sa môže nachádzať vodič pod napätím. Máme to presne pod pravou zásuvkou na 230 V. Takže zdetekované je to správne. No a tu môžeš vidieť, je množstvo tých falošných výstrah, kde to preblikuje zo zelenej na červenú na miestach, kde ja osobne viem, že nie je žiadna sieť alebo vodič pod omietkou. Je to hlavne podľa môjho názoru aj z toho dôvodu, že MPIčková omietka je hrbo-zrunná. Znamená to, že tie kamienky môžu byť z časti vodivé a teda to detektor môže trošku rušiť. Nič to ale nemení na tom, že vodič pod napätím je zdetekovaný takmer úplne presne. Takže tie falošné detekcie, tie sú súčasťou merania na rôznych materiáloch, ale musíš si ich jednoducho odfiltrovať. Vyskúšať sa naučiť používať tento prístroj a potom je podľa môjho názoru práca s ním dosť solidná. Dokáže to množstvokrát určite pomôcť detekovať presné miesto, kde sa nachádzajú kritické body, do ktorých určite nechceš zavrtať. Tak a máme tu záver recenzie na detektor, ktorý v podlahe, stene alebo strope dokáže lokalizovať takmer úplne presne materiály ako oceľ, drevo, rôzne konštrukcie, či už vodiče, dátové alebo pod napätím 230 V. Dokáže to pomôcť v mnohých prípadoch, hlavne keď nepoznáš svoje miesto obydlia, kde bývaš, chceš napríklad vrtať nejaký obraz, poličku alebo čokoľvek, nevieš, kde sa čo nachádza, môže ti to pomôcť. Ale určite je potrebné naučiť sa to používať, pretože zo zariadenia prichádza množstvo falošných signálov, hlavne
červená ledka preblikuje trošku zbytočne, taktiež tá zvuková signalizácia je takmer nepretržitá podľa materiálu. Napríklad na MPIčku, tu si mohol vidieť, je množstvo rušivých falošných signálov, ale dokáže to napriek tomu lokalizovať presne to miesto, kde sa nachádza vodič pod napätím, pod rôznymi materiálmi, či už omietka, dlažba, drevostavba, taktiež konštrukcia, železobetóne. Dokáže to tieto materiály nájsť, ale musí sa to naučiť používať a odfiltrovať práve tie falošné signály, ktoré zo zariadenia prichádzajú či už so zvukovou alebo LED signalizáciou. Zariadenie teda nájdeš na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.